Jo, čaute ľudia a dneska sme si prišli ukázať tieto najkrajšie pláže pri hrade Heimburg. No a vyzerajú nejak takto. Užite si panorámu. No samozrejme, chcel som ešte k tomu povedať, že toto je dedina jedna veľká. Tu môžete ísť nakupovať. Je to také veľké centrum, samozrejme, tam je vyhliadka a je tam aj kúpalisko. A ako môžeme vidieť, je to krajina Rakúsko. Tam je nejaký krásny most. Ja po ňom som sa prechádzal, keď som bol dieťa. No a ešte by som chcel povedať, že keď sa to práve pozerám na to, je to veľmi pekné. Aby ste vedeli, nachádzam sa práve na hrade Heimburg. Čiže keby ste chceli prísť, tak len pre informáciu, je to hrad Heimburg a je to druhá časť videa. Samozrejme, keby ste chceli, je to pokračovanie prvej časti z môjho výletu do Rakúska. A chcem len pripomenúť, že za 300 000 odberateľov sa odhalím. Čiže závisí to len na vás. Tak, ja vám dávam odber a zatiaľ čau.